tiež veľa majstrov sveta a musím povedať, že vždycky Fínom a Švedom sme konkurovali a podľa toho bude aj tak vyzerať to jedlo. Ja si myslím, že to naše jedlo je kvalitnejšie než to fínske a švédske. Máme období majstrovstěv, my to trošku natáčíme v předstihu, čiže my nevíme, jak to dopadlo, nebo jak to dopadne. Já se myslím, že to dopadne dobře. Ale nevím, jak to vnímáš ty, ale já to vnímám tak, že nejvíc obávaný jsme byli vlastně, když jsme byli dohromady. Teď samozřejmě Slovensko je skvělý tým, teď oni druhý na mistrovství světa, což je úplně super, rozsekali nás. Tak ináč prepáč, že sme vás porazili v semifinále, to je sport. Ale vieš, zase vy ste nás porazili. Je to 1-1. Je to 1-1. A keď si spomínal, že za Československo, že sme boli veľmi nepríjemný tým, tak najväčšie súboje aj tak my sme zvádzali vždycky proti Sovietom alebo Sovietskému zväzu. A presne takéto podobné niečo bolo aj medzi Švédmi a Fínmi. No. Pustíme se do vaření, u toho teda se budu si ptát. Ty jsi připravil nějakou finskou specialitu, protože jsi ve Finsku pobýval dost dlouho, ne? 4 roky som hral v Kuopiu, je to mesto, ktoré je v strede Fínska, vedľa jazier, je tam strašne veľa lesov, tak ozaj krásne prostredie. Takže proto budeme dělat divinu, koukám. Budeme robiť divinu, i keď pôvodne som chcel, aby to bolo